prišla hasiča silu. Tak mu z toho prišla až blivu. Poobzeral sa do okola a hovorí. Ach ľudia Boží, veď horí! Ohromný požiar krásny dom ničí. Chytil lano, zvoní a kričí. Stávajte všetci, počujte všetci, veď to je dom a pane na peci. Horí! Už zachrániť ho bežia.
Počuj, motá sa na strepe. Hasiči mu pomôžu v tejto neblahe. Lezu na rebrík. Kocúr má strach. Rebrík je starý, čaká ho krát. Nech sú oni príkladom nám. Pravda, pravda!